Trenčianska župa je jeden z tých menších krajov, ale napriek tomu má najviac študentov v systéme duálneho vzdelávania. Podľa mňa treba mať naozaj čo najviac týchto dualistov, ktorí sa učia pre potreby trhu práce, nie pre potreby úradov práce. A pre tú firmu to je výhoda taká, že vlastne za tie 4 roky sa naučia aj tej firemnej kultúre, aj tým postupom a tak ďalej. A ten chlapec potom po tých 4 rokoch je naozaj hotový človek. Veľká vďaka spoločnosti Broze za tie podmienky, ktoré vytvorili a vytvárajú týmto dualistom. Chcem poďakovať aj tým majstrom, ktorí ich vlastne celé 4 roky učili. Chcem poďakovať riaditeľom škôl a samozrejme aj týmto študentom, že teda tu celé 4 roky ostali, že sa vzdelávali a dosiahli takéto nádherné vysvedčenie. Určite aj pre Trenčiansku župu je to veľké plus a veľká pridaná hodnota.